Tak ahojte, ja sa volám Lucka a ja by som vám tiež chcela predstaviť jednu svetu. A možno bude trošku menej známa, ja veľmi odporúčam, aby ste si pozreli aj jej životopis, lebo je nádherný podľa mňa. A je taký krásny ako ona sama. A toto je teda Sveta Filomenka. A mne sa na nej páči veľmi veľa vecí, ale možno takú jednu, ktorú by som chcela vyzdvihnúť, je práve to, že toto bola jedna grécka princezna, ktorá zasvetila svoj život Ježišovi, a tak sa rozhodla odmietnúť Diokleciána, ktorý si ju túžil zobrať, ktorý by inak prenasledoval kresťanov, a ten sa ju teda preto rozhodol zabiť, hej, pretože to bola veľká, veľká urážka majestátu vtedy. No a mne sa páči práve ten aspekt, že ona bola naozaj princezná, bola to grécka princezná a mne to úplne príde ako z rozprávky. A myslím, že ste si tak asi aj všimli, že poslednú dobu sa tak celkovo začína viacej venovať téme identity. A možno z viacerých strán počúvate, že máte byť sami sebou, že sme Božie deti, hej, že naozaj žijeme v kráľovstve, že my dámy sme naozaj ako také princezné, zase vy muži ste ako takí Boží rytieri, princovia a tak ďalej. A táto Svätá Filomenka, ona bola naozaj princezná, hej, ona vedela, kým je. Ona možno, že naozaj vyrastala v tej, na kráľovskom dvore, vedela, čo to znamená byť princeznou, vedela, kým je. A veľmi sa mi toto páči, že myslím, že keď naozaj tak budeme vstupovať do toho, že budeme zisťovať, kým sme a kým sme v Bohu a čo všetko v ňom máme a aké bohatstvo v ňom máme a ako nás náš Otecko veľmi miluje, tak všetko to bude spôsobovať to, že my aj v úplne obyčajnom všednom dni budeme vidieť kopec zázrakov. A to vám chcem veľmi prijať tento pôst. A veľmi sa mi páči taká myšlienka, že pôst je vlastne obdobie, alebo taký pravý pôst je naozaj také obdobie, ktoré vás nemá možno naučiť niečo nové, hej, že teraz budete 40 dní, neviem, nejesť čokoládu, alebo 40 dní sa budete modliť, a teraz nejaký rúženec alebo niečo. To sú všetko skvelé veci, ale pravý pôst nie je o tom, že nás niečo nové naučí, ale o tom, že pripraví naše srdce na zmenu. Že naše srdce bude pripravené zmeniť sa. A takýto pôst vám veľmi prajem. No a keď sa rozprávam, alebo keď vám chcem teda niečo povedať o tejto identite, tak práve v tomto období pôstu sa možno môžeme ešte takto na začiatku nad tým trošku zamyslieť, že myslím, že veľa z nás sme si dali nejaké pôstne predsavzatie, niečo sme si odopreli, alebo niečo sme si naopak možno pridali. A možno vás chcem vám pozvať k takej otázke, že pre koho to robíme? Že či naozaj máme taký pravý pôst a ten pravý pôst je, že robíme nejakú vec z lásky k Ježišovi a iba pre neho, len tak. Nie preto, lebo chceme schudnúť, tak nebudeme jesť čokoládu, ale preto, lebo ho milujeme a chceme mu to obetovať. Hej, pre veci, pre milosti, ktoré nám túži on dať. A tak vás chcem k tomu pozvať, že buďme ako Svätá Filomenka, aby sme vedeli, kým sme naozaj Bohu, že my sme naozaj takéto kráľovské deti. A aby aj tento pôst nás tam tak pomohol zmeniť svoje srdce, ešte viacej sa tak primknúť Bohu, aby sme tú identitu, ktorú v sebe máme, mohli rozdávať všade na vôkol a mohli vidieť zázraky vo vlastnom živote. Tak čaute.